V malom mestečku si polícia robí svoju prácu presne podľa pravidiel. Nejaký ožran sa hodí z mosta a zabije sa. To nebude Al-Kaida. Ale na zložité prípady... Je nevinný, ale teraz, keď je v kolme, to musíme dokázať. Potrebujú pomoc z mesta. Čo si zač? Som kriminálny inšpektor. Vraždy v Brokenwoode. V sobotu o 18:05 na Wow.